Musíš? Áno. Vítam vás pri novom videjku na môj kanál. Dneska to bude, že po česky sa to volá odezírací challenge. Kurva, jebaná kurecká špinavá. Budeš. Odezírací challenge. Dal som to dát. Joj. No. A teraz sa nám nabíjajú sluchatka ešte, takže chvíľku počkame. A za chvíľku... Abstinent zavolá neminovaný host. No, napríklad. Ale to sa dúfam, že nestane. Takže my sa za chvíľku ozveme. A tak, no, víš čo myslím? Prosím, tak. No, Tak, a bude povedať, že nebudeme nádať, ty. čo som? S tým sa bavíš. Nekaj tu bucho. Bola sa skoro Takže za dosť. chvíľku sa ozveme. Takže čo? Zapnuté sluchatka. Už na Kubovom telefóne. Idem zapnúť hardbass a začínam prvý. Budeme to hrať na 3 kola. Každý to bude mať na sebe 3 krát. A ten druhý vždy bude potichu hovoriť nejakú vetu. Vám ju samozrejme dopredu povie. A tak. Prosím, tak. Takže ja si to tu už zapínam. Keby sa to chcelo otočiť. OK, kamo, napíšem to takto. Bolo smyslné, haja. Divačak píšem, hej, kamo. Čo som chcel? Je hardbass. Hardrico. To asi nie. Tak. Hardbass. Hej. Máme tam pustený ruský hardbass, takže... Tak. Ten je ďalší. Crazy Dance, to nechceme. Toto chceme, kamo. Ja si dávam sluchatka. Hipku. Čo? Hipku. Však ja začínam. Áno. Hipku. Mám to náplné. Môžete to vidieť, náplné to je. A zapínam to. Počkaj. Ty kokos. No, pomáš vetu? Hej. Bez Bez nadávok, jasné? OK. Dobre, zapínam to. Teraz to netrafím. Jesko. No, hovorím. Uďal. Tam Dominik si to tancuje. Uďal. Mám. A povedal si im vetu? Hej. Dom je tu. Môžem? Hej. Dominik. Čo? Dominik. Dominik, hovor potište. Dominik Dominik je je tu. čo? Tu. Čo? Tu. Tu? Pele. Čo? Pele. Pere? Pele. Dvere? Pele. Aha? Pele. Pele. Ja tam počujem dvere, kamo. Pele. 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 Dominik je tu. Pele. Pele! Áno! Aha! Dveře! Dvere. OK, kamo, na. Kamo. Vyhral. Mám jeden bod. No počkaj, ja si musím premyslieť vetu, ale... Kamo. Ja neviem. Jaké dám vetu?
Dobre, viem. Dobre. Takže veta je Kubo má malú páku. Akože... Kubo má malú páku v aute, hej? Kubo má malú páku v aute. Kubo. Kubo? Dávaj! Ma? Čo? Malú. Čo? Malú. Veľkú? Malú. Mamau? Malú. Mau? Počkaj, Kubo má malú. Aha, páku. Čo? Páku. Mau? Kubo No Kubo. má Ma. Mau? páku. Páku. V. V aute. Oh yeah! Ty. Takže aj Kubo to uhádol. Takže má každý jeden bod. Kubo má malú páku v aute. Tu máte. Ja. My, koľko máme? Tu má páku, tu je páka, hej. Tu môžete kúsok vidieť ináč. No. Tu je. No. Vymýšľaj vetu. Ja sa zatiaľ kúknem, koľko to má percent. 60. Pohodička, kámo, pohodka. Poďme. Máš vetu? Ešte nie. Kamo, ja neviem. Ale ľudia, skúste si to fakt doma, to je strašne ťažké. Ja som proste namiesto Pele povedal dvere. Pohode. Keby ste nechápali ten mím, že tu Pele, tak my si z toho robíme srandu. My, to sme si vymysleli proste. Takže tak. Kamo, ja neviem. Ideme druhé. Kamo, ja... Máš? Máš? Mám. Bude tak pop. Ja sa toho bojím. Kámo. Pi, pi, Dobre, pi, pi. zapínam to. Boing. Ty kokos. Dominik má zatočku. Hej? Už to mám hotovo? Nie. Dominik Pomeník? Dominik Poník? Dominik Ja? Dominik Dominik. má Má? zadku Zapchu? zadku Zapchu? nie zadku Zadku? hej Akože zadku od piva? nie riti počkaj Dominik. má Má. zastočku Zapchu. zastočku Zastrčku? hej v Zastrčku? hej v Je to ono či nie? áno je Dobre. v V? riti V kom? v riti V Tobiasovi? nie pozriem ono Dominik Dominik. má Má. zastočku Zastrčku? v V? riti Teraz som niečo chcel povedať, ale nie. tam riti V riti. áno Ľudia, počúvajte to, hej. Ale počkaj na druhú stranu. To je Ale proste
strašne hlasné. Kamo, jak som... Dominik má zápchu. Ja som tam fakt počul Dominik má zápchu. Dobre, daj si to na uši. Ja niečo vymyslím. Mám 2 body. Vyhrávam zatiaľ. Ale... Aký test bude? Trest... ľudia napíšu. Ľudia napíšte nám trest a najlajkovanejší splní ten, čo prehrá. OK, Ak vôbec niekto prehrá. OK. On je tu pa. Že si to dá takto, ty idú. Ja? No, koko. Dobre, mám. Kubo je veľký drifter. To neuhadne ľudia, to neuhadne. OK. Hej, OK. Som vyhral? Nie. Ešte nie. Ani nevyhráš. OK, môžeme? Pripravený? Jo. OK. OK. Kubo? Yes! Ty šiba. Ja som to zabudol. Čo? OK. Druhé. Yes. Povedz prvé slovo, ty ko... Kubo? OK. Je. Čo? Je. Je? Je. Kubo je? Veľký? Ma počuje, či čo? Čo? Ja som to vedel. No? Čo? Drifter. Čo? Slimak? Drifter. Sivý? Ty si sivý. Čo? Drifter. Honí? Kubo je veľký honí, kamo. Drifter. Čo? Drifter. Vozí? Nie. Drifter. Šofruje? Drifter. Vantuje? Kubo je volant? No Kubo je veľký? Drifter. Drifter. Čo? Kubo je veľký? Kubo je malý? Nie! To je debil, kamo. Kubo je Veľký. čo? Veľký? Drifter. Má reklamu, starý. Kubo je veľký? Drifter. Drifter. Kubo je veľký? Drifter. Kot? Drifter. Dri. Jak mám ukázať D? Proste D, toto.
Kuba je veľká... Čo povedal? Kuba je Zdávaš veľký... sa? Ja sa nezdávam. No tak... Kuba je veľký kokot. Drifter. Kuba je veľký buzant. Nie! Máš na to... Počkaj. Máš na to ešte minútu. Drifter. Drifter. Kuba je veľký. Drifter. Svitok. Nie! Drifter. Nie. Máš auto. No ma aj tak nepočuje kokot. Drifter. Kuba je veľké auto. Koľko ešte? Pár sekúnd. Kuba je... Drifter. Máš auto. Pačka. Drifter. Mám, Kuba je veľký kamión. Vieš, čo to bolo? Čo? Kuba je veľký drifter. No, Hej! hej. No boha. Vyhrávam! Teraz ak to poserem, tak budem fakt nasratý. Ty kokos. No, už máš vetu? Ešte nie. OK. Kámo, má to, že 30%, dávaj, pohni si. OK. Vybijajú sa nám sluchatka, kámo, nie. Nie, au. Kuba je veľký kamión. A jak povedal, že mám. Kuba je veľký kamión. Počkaj, nemám to púštené. No, môžeš. Dominik má veľké Ready? Vyhral som? Dobre, môžeme. Dominik? Komín? Nie. Dominik? Komár? Dominik? Cigaň? Dominik? Ja, Dominik. Áno. Dominik. Má Má? veľké. Barley? Nie, veľké. Veľké. Vzduch? Nie, veľké. Veľké. Prdy. Dab? Nie. Fúkanie? Nie. Prdy. Pri? Prdy. Je to na P? Hej. P. Ešte raz? Prdy. Brzdy? Nie, Je to na P. Prdy. Prdy. Plyn? Nie. Prdy. Nepoď na mňa. Prdy. Áno, vamos. Vyhral som. Ale ešte si to dohraj. OK. Kokos. Ja vyhral som práve proste. Vyhral som najľahšiu hru na svete. Je to najťažšia hra. OK. Čo ti je? Dám mu... Teraz mu dám úplne niečo. Aha, ty ma počuješ. Dobre. Ty kokos. Som sa tak... Zahráme si...
Veta je, zahráme si piškôrky. Otáznik. Môžeme, povedať. Yes. Vyhral som? Nie. Tobias? Zahráme. Čo? Zahráme. Zajebal? Zahráme. Čo? Zahráme. Zahráme. Zahral? Hral? Hrali spolu? Hrali sme? Ovladač? Zahráme. Si zahral? Zahráme. Si zajebal? Je mu to jebeno. Zahráme. Me. Zajebal? Kámo, teraz si sa na to spýtal. Zahráme. Si zahráme? Zahráme. Bez toho si. Už ja neviem. Za. Za. Hra. Hra. Me. Zahráme. Si. Si. Zahráme si. Spolu. Piškôrky. Piču? Pi. Pik. Pi. Škôr. Piču. Pi. Pi. Š. Pič. Š. Čo? Ja mu to nakreslím, kámo, lebo je postihnutý. Je. Počkaj, jak skončila pesnička. My spolu si zahráme piškôrky. To poď, čo si piškôrky? No. Ľudia, trošku sa nám stalo nepríjemná vec. Vybila sa nám sluchatka. Takže ideme znova. Ideme to znova nastaviť. Dúfam, že vieš slova, Kubo. Kubo je... Nie. Nie, robím si. Asi. Kámo, ak to nevieš, tak ťa... No maj... Zahrali sme spolu? Nie. Dobre, uvidíme, či to vieš. Povedz, že ti to ne... Ja to viem. Si ja ti... Lebo mám mikinu na sebe, že by? Čo myslíš, mami zrobiť? Ty kokos. No. O, ty vole. Easy. Kokos, ty ideš. Prečo to je tak rýchlo? No, konečne. No. Kubo, ideme na to, Kubo. No. Za. Hra. Me. Zahráme. Si. Si. Plejko. Streak. Piškôrky. Otáznik. Kub. My. Nie. Zahráme. Si. Piškôrky. Počkaj. Pre tie. Zahráme spolu. Zahráme spolu. Nie, zahráme si. Spolu. Piškôrky. Piškôrky. A ja som bol...
Otáznik. Ozaj to. Otáznik. Otáznik. OS. Jože, ozaj to. Zajtra si zahráme. OK, takže to skončilo 3, 2, ak sa nemám. Takže môžete písať Kubovi trest do komentárov a najlajkovanejší bude Kubo plniť. Tiež sa. Dúfam, že mu tam dáte nejaké poradné trestiky. Dúfam, že nula. Pochybujem. Takže zapol som prekončiť, či? Za to by si mal moje na to, že to budeme podibavo. Nie. To. Takže tak. Môžete písať do komentárov nejaké poradné trestiky pre túto kuka. A dúfam, že bude fakt masívne. Ťažké, takže dúfam, že sa vám video páčilo, dávajte lajky, odbery. Komentuj, zdajte. Ďakujem, že si prišiel na môj kanál. Na môjom kanále si vlastne ešte nebol. Nebol si ešte. Takže do Mirindovi a čauce.